prvých 20 rokov, teda sme si hrali, nehrali kdekoľvek, teda na Slovensku veľmi málo. A stále nás to bavilo a stále sme si robili tieto svoje veci. A raz mi poslali takú kartičku na vytahovanie peňazí z bankomatu. Oni to ľúba posielať človeka tie kartičky. Hnusne otravujú masti. A mne sa tý nelenilo a ja som napísal mail tomu raditeľovi tej spoločnosti, neviem, nejaké, že čo mi posielate, čo ma otravujete s tými vašimi kartičkami, ja som vás o nič nežiadal, to ešte len začínalo, teraz už kartičky len normálne posielujete do košarí. No a on mi napísal, a nemyslí, nehráte vy, nemyslí tá skupina, že čo hráte pieseň Mŕtvu niesol prúd, on mi odpísal, a teda my sme zareagovali, spravili sme pieseň Mŕtvu niesol prúd, a potom som mu poslal MP3-čku tomu raditeľovi a odvtedy máme prvý slaďák a volá sa, že Mŕtvy niesol prúd. Pri rieke Iber, môj mechúrcky pel a bolo mi treba sa odľahčiť. Ja keď som zbadal, že niečo pláva a v čo bol som mal nával. Zdržal som potrebu pomočiť sa mi patrníky. Smyslie plavec počíta pod na tri. Je mi to trápne, v rýchlosti skupátu. Mŕtvu niesol prúd. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som teraz zase pozval na tento prenádherný koberec.